Dámy a páni, ja vás zdravím všetkých pri ďalšom videu, konkrétne z Counter-Strike, čiže toto ešte ďalšie video. To bude asi predposledné z tohto roku, pretože ešte zajtra možno video, ale to bude skorej, pretože ja som sa ešte stihol spraviť tak rýchlo tieto úlohy do školy, čiže ideme na to. No a prosím pekne, ideme si zahrať proti botom teraz a potom si môžeme dať deathmatch aj akože s reálnymi ľuďmi. Čiže tak ja si dám moju najobľúbenejšiu mapu, tuším Office, a ideme mi na to. Toto je predposledný, dúfam ešte, že zajtra vyjde ten The Hunter a potom sa budem snažiť vydávať iné. Aj iné videa, dáme si, že terorista. Dáme si čo za zbraň? Ja mám rád túto, ale predsa len kačko a galiárko je lepšie, ale dáme si toto. A pištolku si dáme, no to som už nestihol, nevadí. Ale dúfam, ale ak máme to dobre, nie, to je Glock, no dobre, Glock je tiež dobrý. Ideme mi na to, ale ja si zoberiem toto a tak to rozstrieľame. OK, čiže tam vidíte. Tak, pekne som ho vystrieľal, tam na niekoho asi strieľal, aha. On nemal asi mieritko dobré, lebo je to, že na kačku není mieritko a ja som kľavý, čiže ja potrebujem mieritko mať do zbraní a takú rýchlu ešte. Čiže ja potrebujem toto, čiže to je jasné, že bude ľahšie, ale nechcem sa hlavne ukázať, aký som slabý, keď hrám deathmatch alebo tak, ale teraz som prvý proti týmto botom. Proti botu mi viem hrať, ale proti týmto nie, lebo by mali inšiu zbraň alebo tak. Počkaj, naozaj. A mi niekto, dobre, pekne som ho zastrelil. Aj dvaja, toto takto. Do mňa strieľali. Čiže uvidíme, tohto strelíme pekne. Ideme ďalej. No konečne, takto. Som dobre kľudný. Počkaj, tu niekto nestrieľa niekto tuto? Neviem teraz. Počkaj, ten sniper. Tak, dobre. Toto si dám, ne. Že skúsim niekoho takto, no presne takto, tento hovorím, že oni sú aj. Tak, dobre, skoro ma čapli. Vymeníme zbraň na Desert Eagle. Toto je lepšia. No a GTAčko budú, ale ešte to potom bude zvyššie, lebo GTAčko som si ešte nesiahol a plánujem si to siahnuť, ale neviem ešte kedy. Neskôr to bude, určite to bude neskôr, aj toto pištolkový. Dávam takto pekne, tak. Dobre, dáme si, že tuto. Vlastne potom sa nedá, hej, to potom hneď musíte dať, keď si chcete vymeniť zbraň. Škoda, že do hlavy nie, ale nevadí. Rýchlo na mňa strieľal, ale čo mal akáčku? Lebo mal akáčku, tak celkom dobre mieril, lebo ja keď som hral s akáčkom, tak som sa nevedel absolútne trafiť a tento tu na mňa. Neviem teraz, či to veľa, lebo mal som rekord, že 800, proti botom som mal tak 985, nie 1085, tak. V deathmatchi s normálnymi hráčmi, s reálnymi, tak to bolo, že takto som mal, tuším 300, okolo 370, no proste nie veľa, lebo tam mali cez 700, 800, čiže táto zbraň milujem, mne sa s ňou najlepšie hrá, pretože za kačkom neviem mieriť dobre, lebo to nie je vlastne tá zbraň, ale môžeme si niekedy zahrať aj za kačkom, ale zahrám si s krátkou zbraňou Desert. Tento pištolkou tu na mňa strieľa krát a myslí si, že nás skoro dal, neviem prečo. Ideme ďalej. Jaj, počkaj, ja že som mu zastrelila. Počkaj, nevadí. Čiže tak, vlastne chvíľku som v štíte. Akáčku na chvíľku. Dáme si na chvíľu akáčku, len to sa nedá mieriť s tým. Najobľúbenejšia mapa ináč. Tak, dobre, pekne. Akáčka je najsilnejšie z týchto, tuším. Alebo ten Galiar A, tú M4, ale mne sa najviac zaraz to s tým mieritkom, pretože rýchlo strieľa naozaj na krátko, ale aj na to. Ajajajajaj, už som si myslel, že ma dá. A tento tu, počkajte, musím sa skryť.
sa zbraní. Nestihol som, nevadí. Počkajte. Tak, dobre, pekne. Ideme ďalej. Neviem, či je to veľa, ale asi ani nie. Nestihneme dať ten rekord určite. Zlejšie hral, no. No a kečko má málo prebitia. Prebijem zbraň radšej. Snajperku 2 strieľali. A nakrátko. Tak jeden bod, však je 7 bodov sa získava, tuším za neviem, alebo neviem. No dobre, tu som vedel, že ma zabije. Tam som nikoho videl, len som ho neskôršie spatril. Aha. No, ukáž sa tu. Jaj. Tu je ďalší, tak tu pekne. Nevadí. Zomrel. Tak, dobre, pekne. Nič nám neubral, ani nestiel sa skoro pozrieť na nás. Ideme ešte sem. Chcem jedného ďalšieho zastreliť. Tam máš ty. Bot. Ideme ďalej. Môžeme skúsiť aj s reálnymi, ale ty kokos, to bude katastrofa. Lebo tak nie som ešte zvyknutý na CS-ko, nehrávam to moc. Iba vtedy, keď mám čas a keď už konečne mám pokoj. Počkaj takto. Dobre. Naozaj. Počka to, ako? To vážne odstrelil. To je toto zbraň, nie toto. Iná. Dáme si, že Glock, lebo Glock je taká tá... Mne sa páči veľmi Glock. Zono, hej. Som sa musel uistiť. Mám 562, to nie je veľa. To je nič skoro. Ja bežne dávam 800. Nevadí však. Ako sa uvíňaš ty? Ja si neprebíjam zbraň, tu mám veľa. A zase som strieľal s tým, toto mi zavadzia. Čo ma dobre? M4. Alebo galiárku. Nevidel som to dobre. Lebo som strieľal hlavne na hru. No, každopádne ešte 30 sekúnd a ideme aj koniec. Ale ešte kým sa mi toto video nahraje. Ja sa čudujem ináč, lebo video mi trvá proste normálne minútu. Či na mobile, keď som toto dával, akože videa postoval a tak. Do 10 minút sa mi to dalo. Ty kokos. A teraz normálne tam je. Normálne mi trvá, keď na notebooku mi trvá kokos nakoniec. Na notebooku mi to trvá hodinu skoro, niekedy aj viac ako hodinu, kým sa mi to pustí. Čiže ja som si vtedy zatiaľ robil úlohy a toto a mám teraz spokoj, čiže tak. No a 13 smrti, dámy a páni, 53 zabitých, čiže tak. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment a čaute.